Pred chvíľou sme, keď sme sa bavili o tých cigáňoch, ste hovorili, že dôležité je nedať zlú šancu. Áno. Čo je to zlo? Lebo pod tým slovom zlo si každý predstavuje niečo iné. Zlé dieťa, zlá potrava, ale čo je to zlo v tej esenciálnej podstate? Áno. Tak pozrite sa. Poďme povedať, čo je dobro. Hej. Čo je dobro? Hej. No, dobro, najväčšie dobro a najväčšia láska je všemohúci Boh. Bytostne. Hej. A všetko to, čo je proti Bohu, je nedobro. Je zlo. Hej. Čiže vlastne celý náš život je iba o tom, vyberáš si lásku, alebo si ju nevyberáš. Není pravda, že Boh zatracuje, človek sa zatracuje sám, keď si vyberá zlo. A Boh len rešpektuje, prečo, lebo je láska, tak rešpektuje tvoje slobodné rozhodnutie. Hej. Čiže zlo, akékoľvek, vzoprete sa Božej vôli. Akékoľvek. Boh je láska. Tak, jak láskavý otec chce vždycky dobro tomu dieťaťu, aj vtedy, keď ten otec nabere tvar lásky neláskavej, vždycky je to láska. Aj vtedy, keď mu priloží. Aj vtedy je to láska. Hen povie, nechod na tenký ľad a on rozmaznaný pôjde. Otec mu nastrieľa, povie, otec je zlý. Prejde 10 rokov viac a povie, táto bol správny chlap. Dobre, že mi priložil. Veď by som sa utopil. Hej. Čiže nevždycky pochopíme, nezáleží. Boh vždycky hrá za nás. On je tak perfektný, že furt nám prihráva. On furt hrá za nás. Do poslednej chvíľky. Ak pri tebe Boh nestojí, to nie preto, že Boh ťa opustil. Ty si opustil Boha. Vráť sa k nemu. No, prečo ty musíš? No, on rešpektuje tvoje slobodné rozhodnutie. Ak ty ho nechceš, no tak on čaká. Hej. Jeden krok správ Bohu a ja všemohúci Boh spravím 100 k tebe. Len jeden krok. Poď. Poď. Boh najprv volá. Poď. Poď. A potom povie choď. Poď ku mne. Poď. Naučím ťa dačo. A potom choď a slúž. Neteoretizuj. Nebuď len učiteľom. Buď svedkom Kristovho evanjelia. Hej. Dneska sú neveriaci Tomáši plno. Oni sa chcú dotknúť tvojich rán. Oni skúšajú. Čo ten farár z toho má? Ty. On podniká s bezdomovcami. Ty, človeče. On zarába. Kúknime, kde má chaty. Kúknime, kde má domy. Tak kde to má? Matku Terezu koľko podozrievali? Koľko, že tú matku Terezu, koľko miliónov je prešlo cez ruku? To je milionárka, to je prachačka. My to povieme tak ľudovo, ale bola sprostá, že nešla oddychnúť na Malorku, že nemala helikoptéru. No toľko miliónov, keď mala. Alebo bola sprostá, alebo potom to robila pre niečo iné. A inteligentný, zaujímavý človek sa začne zamýšľať. Alebo je tá žena sprostá, alebo je ten farár sprostý, alebo tam hore naozaj niečo musí byť. Ale čo je to zlo? Zlo. Zlo, filozoficky ja som dedinský farár. Ja vám len poviem, vzoprete sa Bohu. To je najväčšie zlo. Akékoľvek vzoprete sa Bohu. Akékoľvek vzoprete sa lásky. To je zlo. Hej, či už sú príkazy, zakazy. Otec niečo prikazuje a ty to porušíš. Otec niečo zakazuje a ty to porušíš. Hej. Otec niečo chce, aby si urobil a ty to neurobíš. Hej. Vždycky je to zlo. Hej. Keď je to otec, ktorý naozaj miluje, je to všemohúci otec, no tak prosím, ak je on všemohúca láska, hej, no tak každé vzoprete sa tejto lásky je zlo. No dobré, ale čo s takými, ktorí neveria? Tak pre nich dobro a zlo nemôže sa pohybovať v tejto kategórii. Ale hej, aj tí neveriaci. Pozrite, ja som nepovedal, že jediná katolická cesta je do neba. Za to ma odsúdili a určití typy ľudí ma exkomunikovali dokonca z cirkvi. Hej? Ja som nepovedal, že jediná katolická cesta je do neba. Rovnako dobrá môže byť českobratská, evanjelická, úprimní neveriaci. Úprimní neveriaci, tam pozrite, v písme sa nepíše, nielen ten, kto mi hovorí Pane, Pane, ale kto plní vôľu nebeského Otca. Ten úprimný neveriaci, možno mu Pán Boh povie, poď sem, poviem prečo. Ty si hovoril, že neveríš vo mne, ale poď hore. Ale Pane, ja som neveriaci, ale robil si lepšie ako veriaci, hýbaj hore. Poď. Hej. Ja verím, že Pán Boh nájde nejaký spôsob. Hej. Každý jeden z nás, už som to minule spomínal, má kompas v nás. Kde to je? Tu, srdce, to znamená svedomie. Aj ten najčernejší kanibal vie, či škodí sirote, alebo je pomáha. Či tú vdovu okráda, alebo ju obohacuje. On to vie. Hej? A podľa toho bude súdený. Naši bratia, neveriaci, budú súdení podľa zákona svedomia. Ten, kto nevie rozlišiť, nemá zodpovednosť. Napríklad blázon. Hej? Ten nebude súdený. Hej?
Ale prosím, skutok, nesmrteľná duša má dve veličiny, rozum a vôľu. Rozum a vôľu. Hej. Rozumom hneď môžem odpinknúť, a čo to ten farár tu rozpráva? Hej, pyšný človek, a čo tam? Hej, tak to povie, hop, sa zamyslím. Tak čo to, jak to, prečo to tak robí? A už to pustím ďalej, hej, a teraz vôľou. Tak budem tak robiť, alebo nebudem? A Boh čaká. Boh ti len ponúka. On sa pozýva, poď, naučím ťa niečo, no a teraz choď. To, čo som ťa naučil, chýba aj v praxi. A keď tí ľudia majú z teba užitok, si dobrá ryba. Ak nemajú užitok, zlá ryba. To len tak na konci tá sieť, čo vleče všetky ryby. Šikovné, menej šikovné, tmavé, svetlé, žlté, červené, všetky idú. Všetky sme vlečení. Každým úderom srdca bližšie, bližšie, bližšie. Cítime, že všetky nás to sťahuje. A na konci budú dve vedierka. Dobrá ryba, zlá ryba. Dobrá ryba, zlá ryba. Hej. Chutná ryba a nechutná. No tak kedy nemusí byť celkom chutná, bo tabletka nie je vždy chutná, ale je to dobrá tabletka, užitočná. Hej. Čiže dobrá ryba, zlá ryba. A to podľa toho, čo sme robili.